My ideme hrať Minecraft 1.8. Budem sa snažiť čo najviac sa tam vyhrať, lebo môžem hrať zatiaľ iba 95 minút, čiže keď je to v demo verzii a okuliare mi robia zle. Do žití. Čiže mali by tam byť nejaké nové tie bloky a co už to ja? Nie. Bože, musím to tak logovať. A z tohto dreva sa vraj dá urobiť toto by sa malo dať urobiť ako iné dvere. Aha, pozrite. Typicky by ste mali iné dvere, ale tu máte takéto. Nechápem prečo dve. 3 až. Neviem prečo. A tu si môžeme urobiť pri česte rovno dom. Tam máte zajaca, vidíte asi. Tu vlastne v 1.8 sú zajace. Čo by som vám viac povedal. Tak mohli by sme začať si postaviť dom. Aký ten. Ako ja nepotrebujem nejaký ten mega domček. Ja viem, že to bude hnusne, ale môžem sa hrať iba chvíľku, tutok. Čiže som rád, že si môžeme vôbec zahrať tu 1.8. Inakšie chystám pre vás tie také nové vlogy. Ako palacinkový challenge. Iné veci. Tak. Trošky si zoberiem. A teraz mi to ani tak neseká, to som rád. Konečne. Tu by sme si mohli dať tie dveže. Epic. Dobre. Neviem, čo si dať aspoň. Tu si dáme crafting. A chestu. Dvere nebudeme teraz momentálne potrebovať. Tak páni si budeme otvárať úplne. Musím si narobať ďalšie drevo. A 6 brezových sa dá urobiť zase iné. Totok. Iné dvere. Čiže je tu veľa tých nových dvier iba tak. A slime block, čo vyskočíte možno 2 bloky vysoko. To sa hodí. Ale my kým nájdeme slime, tak to trošku potrvá. Sa mi zdá, že zo zajaca môže spadnúť mäso, ale my nechceme zabíjať zajacov. My nie sme nejakí krvilační zabijaci, vrahovia. Čiže tak. Som si urobil na schvál dom pri spavne, lebo keby som zomrel, tak neviem, čo som robil. Sme si dali torču tu a tu. Omere, tu dáme potom nejaké tie vlastne tam máme piesok a ja mám to, sme si šli naťažiť a sú tu aj nové tie bloky na 1.8. To je všetko, čo by som vám asi mohol povedať.
akože aj aké sú nová ryba tu má byť. Lebo je to zombík. Som tu robil niečo. Blbé teraz. Poď. Môžem hrať už iba 95 minút, čo je ohromne veľa. Čo nám vyjde asi na 9 vladej. Tu si robíme doly, potrebujem kameň. No tu máme kameň. Ja potrebujem veľa. Ako potrebujem ho iba 8. Že iba však. Pre niektorých je to ťažké nazbierať si vlastne iba 8 kameňov. A strihnem to. Dobre ľudia, musel som to strihnúť. Pre dôvod, že oco tu vyšiel za ne sprádlo. Tak. Ja si dám na celovku na dvere, že nechodiť do izby natáčam. Urobíme si pec. No, pohni. Potrebujem sklo. Tada! Hlavne, že to stačí. A teraz to máš. To som mohol asi sem. Lopatu tu nebudem potrebovať. Tam semiačka. Aha, to sa nedá. Nedá? Nedá. Tak. Neznamená hlášky. Neviem, prečo mi vzniklo toľko dverí. Asi nejaký lag. A čo? Myslím, ja som taký břídil, ale piesok ja momentálne nebudem potrebovať. Torčku. Aha, tam shift. A máme torčku tam. Tak ich takto poberem. Repel, vole. No, repel. Uvidíme sa v budúceho videa.